Spúšťam ikonu Visual Reading. Ďalšia ikona je ikona vpravo hore, ktorá zobrazí menu programu. Začneme položkou jazyk. Ak chcete zmeniť jazyk používateľského rozhrania, použite túto funkciu. Máte možnosť ohodnotiť program v obchode Google Play. Ďalšia položka zobrazí našu internetovú stránku. Ďalšia položka slúži na odoslanie e-mailu na našu mailovú adresu. Ďalšia položka slúži na zdieľanie informácií v tomto programe. Položka plná verzia slúži na odoslanie žiadosti o plnú verziu. Položka autory otvorí našu internetovú stránku. Ďalšia položka skopíruje identifikačné číslo zariadenia známe ako Tablet ID. A potom sú tam všeobecné podmienky, ochrana osobných údajov a posledná položka je správa predplatného, ktorá vás presmeruje na stránku spoločnosti Google. Ďalšie ikony vpravo hore. Odoslať e-mail, otvoriť internetovú stránku. Ďalšia ikona má názov i a sú to informácie o tomto zariadení. Tu je najdôležitejšie, čítam zhora. Váš e-mail, identifikačné číslo zariadenia, verzia, ktorú používate, zakúpené jazyky a zakúpený dodatočný obsah. V tomto prípade tu vidíme zvieratá, hmyz, animované slovesa, fonologický modul, základné farby a tvary a otvorené slabiky. Tieto moduly patria do interaktívneho šlabikára. Stláčam šipku späť, posúvam sa ďalej. Toto číslo hovorí o počte online používateľov. To sú takí používatelia, ktorí majú spustený program Visual Reading a sú zároveň pripojení na internet. Ak kliknete na toto číslo, budete vidieť jazykovú štatistiku. Tu sa zobrazila. Ďalej je to číslo verzie programu, ktorú máte, verziu programu, ktorá môže byť Home alebo School. Ďalej tu máme testovací profil, je to profil, na ktorom si môžete veci vyskúšať. Táto ikona zmení fotografiu žiaka a k týmto 4 ikonám sa postupne dostaneme. V prvom kroku vytvorím profily 4 žiakov. Kliknem na pridať nový. Prvý žiak sa bude volať Tomáš. Z týchto 3 stĺpcov vyberám špeciálna pedagogika. Diagnóza bude ADHD, podozrenie na dyslexiu a autizmus. Klikám na tlačidlo Pokračovať. V tomto bode potrebujeme vedieť, či je žiak veľmi, stredne alebo málo citlivý na zlyhanie. Ak vyberiete možnosť veľmi citlivé alebo stredne citlivé, program automaticky spustí bezchybné učenie. Ak vyberiete možnosť málo citlivé, bezchybné učenie sa nezapne. V prípade, že ste vybrali veľmi alebo stredne citlivé, môžete zaškrtnúť aj túto možnosť. Fáza testovania bude vynechaná niekoľkokrát a v pravej časti obrazovky vložím číslo 1. Ak vynecháte fázu testovania, na dieťa nebudú kladené žiadne nároky. Môžete to použiť ako prevenciu problémového správania sa pri niektorých deťoch. V praxi to znamená, že lekcia aspoň jedenkrát nebude obsahovať fázu testovania. Klikám na tlačidlo Pokračovať. Keďže pracujeme so žiakom, na ktorom vidíme symptómy ADHD, a to znamená, že jeho pozornosť je veľmi limitovaná, potrebujeme, aby sa v programe diali veci rýchlo. A preto použijeme nastavenie do 1 sekundy. Klikám na tlačidlo Pokračovať. Táto časť formulára žiaka je dobrovoľná a slúži na to, aby ste sa zamysleli nad tým, čo je pre dieťa posilňujúce. Klikám na tlačidlo Pokračovať. Úvodný formulár žiaka Tomáša, ktorý má diagnózu autizmus, ADHD a podozrenie na dyslexiu, som dokončil. Tu je nový profil žiaka. Z našich skúseností vyplýva, že deti sú radi, keď namiesto ilustrácií sú ich vlastné obrázky. A to zmením nasledujúcim spôsobom. Kliknem na ikonu ceruzky.
Kliknem na ilustráciu žiaka, vyberám si z možnosti vytvoriť fotku a pridať z galérie. Ja si vyberám pridať z galérie. V adresári žiaci mám fotografiu Tomáša. Klikám na hotovo. Takýmto spôsobom vyrobím ešte ďalšie 3 profily. Z toho jeden bude obsahovať žiaka s Downovým syndrómom, ďalší profil bude pre žiaka s autizmom, ale pri ňom nebudeme mať zapnuté bezchybné učenie, a ďalší bude neurotypický žiak a bude to žiak z Vietnamu. Pri vyplňaní úvodného dotazníka u žiaka z Vietnamu sa zastavím a kliknem na školská pedagogika. V popise tohto stĺpca je napísané, že chcem učiť základy cudzieho jazyka, mám dieťa bez postihnutia. V tomto momente mám všetky 4 profily vyplnené. Ku každému menu teraz pridám krátku informáciu o type nastavení, ktoré som použil. Takže k našim 4 žiakom som pridal tieto poznámky. Bezchybné učenie BU zapnuté, režim ADHD zapnutý, Sandra bezchybné učenie vypnuté, Simon bezchybné učenie vypnuté, ADHD režim zapnutý a Bin je bez postihnutia, takže pri ňom sme časť špeciálna pedagogika vôbec nevyplňali. V tomto momente sa dostávam k ikone kvietku, ktorá je pri 3 žiakov zelená a pri jednom žiakovi je červená. Tento kvietok symbolizuje zapnutie alebo vypnutie posilnenia. To znamená, že po 4. a 6. správnej odpovedi v týchto profiloch sa bude zobrazovať posilňujúci obrázok alebo video, kdežto pri neurotypickom žiakovi z Vietnamu sa toto posilnenie zobrazovať nebude. Neurotypickí žiaci na posilnenia totiž reagujú iným spôsobom a pri nich nemá takú účinnosť. Pri žiakovi Tomášovi mám poznámku podozrenie na dyslekciu. V súlade s týmto podozrením môžem urobiť nasledujúcu vec. Kliknem na ikonu nastavenia, na nastavenia písma, typ písma a z tohto zoznamu vyberiem písmo Open Dyslexic, napríklad toto. Tu vidíte prejavenú zmenu. Vraciam sa späť. Pre Sandru vyberiem iný typ písma, opäť nastavenia písma, typ písma, vyberiem Roboto Regular. Šipkou späť sa vraciam na stránku žiakov. Simon bude mať ďalší typ písma, klikám na nastavenie písma, typ písma
a vyberiem tento typ písma Urania. Vraciam sa späť na profily žiakov. Teraz vám ukážem, kde sa zmena písma prejaví. Klikám na profil žiaka a dostávam sa do stredu mapy lekcií. Klikám na časť abeceda, klikám na hlásky a potom na prvú abecednú lekciu. Klikám na zelené tlačidlo. Tu vidíte, ako v abecednej lekcii vyzerá písmo Open Dyslexic. V tomto momente máte možnosť písmo ešte zväčšiť. Lekciu opustíte tak, že nakreslíte veľké tlačené L a keď tak urobíte, dostanete sa rovno do nastavení pre konkrétneho žiaka. Klikám na nastavenie písma, klikám na zhrubnuté písmená a overím si, či mám zapnuté veľké písmená. Mám. Vraciam sa späť, znovu klikám na lekciu abecednú, klikám na zelené tlačidlo v tomto momente ukončím lekciu predčasne týmto gestom. Znovu sa vraciam, vyskúšame si typ písma pre Sandru. Klikám na obrázok žiaka, klikám na abecednú časť, na časť hlásky, klikám na zelené tlačidlo. Toto je typ písma, ktorý používa Sandra. Nakreslím slúčku na predčasné ukončenie lekcie, vraciam sa späť a som opäť na profiloch žiakov. Pozrieme si na typ písma, ktorý používa Simon. Abecedná časť, hlásky, prvá abecedná lekcia, zelené tlačidlo. Toto je typ písma, ktorý bude pre účely tohto videa používať Simon. Nakreslím slúčku pre vypnutie lekcie. Vrátim sa na profily žiakov.